Dobrý deň, pán Kmes, takže vás vítam v Európskom parlamente. Keby ste nám v krátkosti vedeli popísať situáciu, ktorá sa vám stala v súvislosti s britskými policajtami, keď vás teda zastavili na diaľnici. Zastavili vás v súvislosti so spáchaním nejakého priestupku, alebo si vás viac menej vytipovali, keďže videli cudziu štátnu poznávaciu značku? Dobrý deň, ďakujem za privítanie v parlamente. Takže si ma asi vytipovali, pretože vedeli, že som turista a mám cudziu poznávaciu značku. Neprekročil som žiaden priestupok, nič som nespáchal, išiel som normálnou rýchlosťou. Boli sme v trojprúdovej ceste, auta boli vedľa mňa, predo mnou, za mnou, napravo, naľavo, všade proste a policajti stali na krajnici a videli, že som nejaký turista, tak rovno sa vydali za mnou. Asi kilometr pred manchesterským letiskom Terminál 1 ma zastavili na takej odbočovacej ceste. Tak som sa vystúpil z auta a opýtal sa, že či sa niečo deje, či mám niečo s autom, či je nejaký problém. Tak povedal, že nie, že sa len chce pozrieť do auta, tak sa pozrel do auta. No a v tom som išiel ukázať doklady od auta. Mal som peňaženku takto v ruke a on mi to vytrhol. A pozerám na mňa, že prečo to robí, že čo to robí, že som nedal mu to a on to tam tak vytrhol, tak som mi začal prehrávať v peňaženke. Vyberal mi doklady, prezeral mi, koľko tam mám peňazí. Tak som ma zavolal do auta. Tak sa ma pýtal, že čo je vlastne toto. Bol to technický preukaz, on nevedel, čo to je, aj keď je to v dvojazyčnom znení, aj v anglickom, nevedel, čo to je. Takže pýtal sa, čo to je, tak som vysvetlil, že je to anglická MOT, a teda naše STK, aby aspoň niečo chápal. Potom, že pýtal moje poistenie, lebo sa mu ukázal zelenú kartu. Povedal, že to nie je platné poistenie ako vo Veľkej Británii. Hovorím, akože nie, že tam to je písané dvojjazyčne, že je to medzinárodná poisťovacia karta. Povedal, že nie, oni to neplatí a oni to nebudú akceptovať. Ukázali vám aj oficiálny zdrab, keď vám otiahli auto, mohli by ste ho ukázať prosím na kameru? Tento oficiálny zdrab mi ukázali, toto je z jednej strany a z druhej strany je to taký nejaký kalendárik z roku 2007, že toto bol jediný môj doklad od auta. Koho ste sa snažili vo vašej veci kontaktovať, ako náhle sa vám to stalo? No tak v prvom rade som kontaktoval konzula, tak som si myslel, že on ako na prvom rade by o tom mal vedieť a že on by asi jediný mal pomôcť, keď je vyslanec v tej krajine. No, volal som neúspešne, tak som zavolal na ministerstvo zahraničných vecí na Slovensko a som povedal, aký problém mám, tak povedali, že mám zavolať konzulovi, tak som povedal, že som volal neúspešne, tak mi dali emergency mobil na ňo. Tak som volal na ten emergency mobil, nikto nedvíhal. V zápätí asi 15 minút na to sa mi ozval on, že akože kto som, čo chcem. Tak som povedal, o čo ide, aký mám problém. Tak mi povedal, lebo som povedal, že to auto chcú zošrotovať, ak nebudem mať britské poistenie, ktoré nie je možné vybaviť. No povedal, že sa s tým mám zmieriť, akože, že ho zošrotujú. Hovorím, ako sa môžem zmieriť s tým, že ho zošrotujú. Tak povedal, že sa s tým mám zmieriť. V zápäti na to mi poslal SMS správu, ktorú mám aj uloženú doteraz v mobile, že nikto mi v tejto veci nepomôže. Tak potom som kontaktoval ostatných ľudí, všetkých asi europoslancov v Bruseli a prezidenta Slovenskej republiky. A proste každého, kto by som si myslel, že to môže pomôcť, hej. Takže kontaktoval som asi dosť ľudí. A ako sa veci potom pohli, keď do kauzy vstúpila naša kancelária? No, veci sa potom pohli tak, že pán konzul sa mi po týždni ozval, že dobrý deň, pán Kmes, dostal som váš mail opätovne, žiadosť o pomoc, mail z Bruselu a nejakých europoslancov, že akože aký máte problém, tak som sa opýtal, hovorím, že či to až teraz začína riešiť, keď vidíš, že sa to riešiť dá a že sa ozve mu niekto, ako niekto vyšší, proste nejaký europoslanec alebo niekto z Bruselu. Ako ja, obyčajný človek, tak na mňa asi nereagoval, alebo neviem, čo mal za starosti, že proste alebo sa mu to nechcelo. Neviem. Takže veci sa začali riešiť v podstate až potom, ako vstúpila do kauzy naša kancelária. Áno, jednoznačne. Keby ste boli vlastníkom vozidla vy a nie leasingová spoločnosť, myslíte, že by bolo jednoduché, alebo bolo by to možné, aby ste si to auto preregistrovali na britské štátne poznávacie značky? No, možné neviem, ale si myslím, že určite nie, pretože prvý problém je, tak viete, že Britsko má riadenie na opačnej strane, teda aj volanty majú na opačnej strane, tak prvý problém je ten volant. Muselo by byť prehodené na opačnú stranu. Druhý problém je, musel by som si vybaviť MOT, to je naše STK, a to mi nedajú bez britského poistenia. A naopak, britské poistenie mi nedajú bez toho MOT. Čiže je to nemožné a mal som na to respektíve písaných 7 dní, ale oni povedali, že 14 dní, tak aj tak by to nebolo možné, len prerobenie auta trvá nejakých 14 dní, dokým sa doženú tie súčiastky náhradné diely, takže nie. Mohli by ste nám popísať, akým spôsobom viac menej britské úrady reagovali na niektoré naše dokumenty, konkrétne ako technický preukaz alebo plnomocenstvo alebo zelená karta o poistení? No, tak na technický preukaz reagovali tak, že tam bol písaný vlastník vozidla, ktorou je leasingová spoločnosť. Ja som len prenajímateľ toho vozidla a povedali, že mňa auto nevydajú, že musí prísť niekto z leasingovej spoločnosti, lebo oni sú majiteľ. A na splnomocnenstvo,
ktoré poslala leasingová spoločnosť, úradne preložené v anglickom jazyku aj v slovenskom jazyku, povedali, že je to neplatné, že oni to akceptovať nebudú, proste, že nie, že plnomocenstvo neplatí. A zelená karta, oni nevedia, čo to je zelená karta, takže... A videli ste nejaké auta, už potom, keď ste si boli prebrať vozidlo, práve ktoré boli v súvislosti s takýmto podobným priestupkom, že by boli zošrotované za podobný priestupok? No tak to bolo celkom zaujímavé, vám poviem. Tak stál som tam asi 10 minút, keď som si prišiel po svoje vozidlo, cúvalo ten pán vonku z garáže a behom tých 10 minút asi 20 aut bolo zošrotovaných, videl som to na vlastné oči. Bolo ich takto splasnutých, kolesá to nemali a s hydraulickou rukou to nakladali na ten kamión. A za tých 10 minút to bolo asi 20 aut a poviem pravdu, nechcel by som byť na ich situácii, lebo tie auta fakt neboli nové, bol tam napríklad, môžem spomenúť Golf, Passat a pekne vytuningované auto, takže tie auta určite neboli lacné, takže. Jasné. Dobre, ďakujem pekne ešte raz za váš čas a prajem šťastnú cestu naspäť do Košíc. Ja ďakujem pekne.